counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. A v rýchlosti poďme ešte na jeden zápas na dnes. Pôjde hokejový zápas medzi Stiernem proti Valerenga. Link na tento zápas nájdete už tradične nižšie v popise pod videom. A naozaj v rýchlosti poďme na podstatné fakty. Z tých posledných 7 vzájomných zápasov Over padol hneď 6-krát. V týchto 7 posledných vzájomných zápasoch sme mali možnosť vidieť celkom 54 gólov, čo je v priemere 7,7 gólov na zápas. Valerenga majú po 26 zápasoch skore 87-59, čo je v priemere 5,6 gólov na zápas. Stiernen má po 25 zápasoch skore 76-79, čo je v priemere 6,2 gólov na zápas. Valerenga dajú v priemere 3,3 gólov na zápas a Stiernen strelia v priemere 3 góly na zápas. Čisto pomerne štatistický typ, no myslíme si, že rozhodne nevyzerá zle. Naviac, posledný vzájomný zápas sa odohral 8.11.2016, teda presne pred mesiacom a nie tak dávno, a videli sme 11 gólov. A čo dnes? Kurzy vzhľadom ku okolnostiam a hlavne vzhľadom ku štatistike spomenutej vyššie skrývajú pomerne slušné value. Fér by sme videli kurzy na danú stavku niečo okolo 1,72 až 1,67. Zaujímavý kurz napríklad je aj u Bedrelli, kde máte aj návod na našom YouTube kanáli, ako získať peniaze zdarma. A z poslednej investície si môžete zhodnotiť tieto peniaze. Teda naša stavka znie. Over 5,5 gólov v dôvere 8 z 10 v kurze 1,86 v stavkovej kancelárii Bedrelli. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať a odoberať náš kanál, aby ste nepremeškali žiadne dôležité informácie. S pozdravom, Green Tips News.